V tieto dušičkové dni si mnohí z nás na svojich blízkych spomínajú tradičným zapálením sviečky na cintoríne. No dá sa to aj originálnejšie, doručiť svoj odkaz či spomienku priamo do neba. Práve toto mali na mysli organizátori v areáli Drevenice na Reviskom Podzámčí a zorganizovali na sobotu veľkú spomienkovú a balónovú párty. Okrem toho, aby si ľudia zaspomínali na svojich blízkych, chceli sme aj, aby bol splnený prvý vlastne slovenský rekord, toto bol pokus. Tým pádom ľudia z okolia, aj zo širšieho okolia sa mohli zapojiť do tohto slovenského rekordu a vlastne aj zviditeľniť tento kraj. A ľudia na túto myšlienku zareagovali a stovky z blízka i z ďaleka prišli poslať svoj odkaz v heliovom balóne do neba. Napísala si aj nejaký odkaz do neba? Ešte nie. Chystáš sa? Áno. Čo tam napíšeš? Ešte neviem. No zatiaľ tu máme jediný odkaz iba. A to je príjemný pobyt pre našich blízkych, ktorí sú už tam. Čo odosielaš do neba, aký odkaz? Ešte nemám žiadny. Chystáš sa nejaký napísať? Asi hej. A ešte nevieš, aký hej? No, ešte neviem. Do neba som poslal takú kartičku, že kto ju nájde, dúfam, že niekto nájde, aby mi poslal pozdrav na mailovú adresu. 3, 2, 1, pódium! Keďže išlo aj o rekord, vypustenie bolo organizované hromadne. K nebu sa vznieslo 281 balónov z rúk 209 účastníkov. A slovenský rekord bol týmto prekročený. Vzhľadom k tomu, že nebol ešte takýto pokus, čo sa jedná odkazov poslaných do neba na balónoch, tak nám stačil jeden účastník, ale mali sme ich teda oveľa viac, čo sa veľmi tešíme. Organizátori ešte vyhodnotili a ocenili aj najviac vypustených balónov jednotlivcom, najmladšieho účastníka, ktorá mala len 4 mesiace a najstaršieho účastníka, ktorá mala 91 rokov. Žiaľ, už pri vyhodnotení najstaršia účastníčka spala v aute. Teraz mala moja dcéra, teda jej vnúčka mala okrúhle narodeniny, ju sme už nemohli na tie oslavy do Košic zobrať, tak sme teraz prišli sem zase s ňou ich užiť a dnes sme sa dozvedeli o vašej akcii. Mám tu ešte ja vnúčku, teda pravnúčku. Nadšení všetci ideme na balóny, na vypúšťanie balónov. A starka spí v aute, takže je po dobrom obede a my sme išli na balóny. My sme si hneď kúpili strašne veľa balónov, lebo som to aj s maminou a potom sme ešte dokupovali 5. Takže to je taká náhoda. My mysleli, že je to veľa, aj nám vravili, že máme asi najviac, tak tak poteší. Krásne počasie, dobrá myšlienka a kladná odozva od účastníkov núti organizátorov na pomýšľanie aj o druhom ročníku tejto akcie. Podľa ich slov sa pravdepodobne budúci rok pokúsia prekonať tohtoročný rekord. Z balónovej a héliovej párty pre televíziu Panoráma Nikola Bajhofnerová.